Ako už Barbara spomenula, my sme teda mimovládna organizácia Centrum pre výskum etnicity a kultúry. Fungujeme už od roku 2005, čiže už sme aj plnoleté. Sme vlastne výskumný inštitút, venujeme sa teda spomínaným témam inklúzie rôznych menšín v posledných rokoch, najmä téme integrácie cudzincov a najmä na lokálnej úrovni. Spolupracovali sme s viacerými samosprávami na tvorbe integračných politík, ale okrem toho sme vlastne aj v národnom projekte Participácia 1 začali sme sa teda venovať aj participácii tzv. Zraniteľných skupín alebo menšinových skupín. A v tomto projekte sme pokračovali reprezentatívnym výskumom, kde sme sa snažili výskumať, zistiť, odhaliť, ako ľudia vnímajú participáciu, možnosti zapájania sa do správy vecí verejných, ako vnímajú svoje možnosti, svoju informovanosť, ako vnímajú fungovanie rôznych inštitúcií, ako sú miestne samosprávy, vyššie územné celky, alebo teda krajské samosprávy, ale aj vlády. A tiež komu a ako dôverujú. Takže o tomto vám dnes porozprávame. Môžeme ísť ďalej. Na začiatok možno len tak stručne k metodológii výskumu. Išlo o reprezentatívny prieskum na vzorke 1201 respondentov. Zber dát prebiehal v marci tohto roku osobným dopytovaním a využili sme teda dotazníkovú metódu, kde sme väčšinu otázok sme nadefinovali ako nové otázky, ale zároveň sme tam použili aj niekoľko otázok z prieskumu, ktorý robil úrad splnomocnenca v roku 2018, aby sme dokázali aj porovnať a identifikovať nejaké trendy vo vnímaní participácie. A môžeme sa posunúť ďalej. Na úvod teda začneme tým, ako ľudia vnímajú seba vo vzťahu k nejakej angažovanosti alebo k tomu, ako sa nechcú zapájať. A v podstate tento výskum nám ukázal, že ľudia na Slovensku sa skôr vnímajú ako pasívni a nemajú veľkú ochotu sa zapájať do diania v spoločnosti alebo do nejakého rozhodovania. Len niečo vyše štvrtiny je aspoň ochotných uvažovať o tom, keby išlo o nejaké záležitosti, ktoré sa ich možno osobne týkajú alebo ich považujú za veľmi dôležité, ale vyslovene za aktívnych občanov, občianky sa považuje len necelých 6% opýtaných respondentov. Čiže je to také pomerne neoptimistické zistenie, ale je to dôležité zistenie na to, aby sme vedeli, kde sa vôbec v tej téme participácie nachádzame. Môžeme ísť ďalej. Takým pomerne dôležitým a možno aj prekvapivým zistením bolo, že mladí ľudia najčastejšie uvádzali, že sa považujú za skôr pasívnych alebo úplne pasívnych. Možno skôr máme tendenciu vnímať mladých ľudí ako takých tých aktívnejších, ale tento prieskum ukázal opak. A taktiež seniori sa považujú za úplne pasívnych, čo možno nie je až také prekvapivé, ale ten vek teda bol dosť taký významný faktor. Okrem toho ešte významným faktorom tu bolo aj vzdelanie a socioekonomický status, kde sa ukázalo, že čím vyššie vzdelanie a čím vyšší socioekonomický status, tak tým aj častejšie sa vnímajú ako aktívni, čo súvisí teda so sociálnym kapitálom, majú viacej informácií, viacej si ich dokážu aj aktívne vyhľadávať o tom, do akých vlastne foriem alebo aké možnosti majú zapájať sa. Môžeme ísť ďalej a ďalej, toto asi preskočíme. A pozrieme sa na to, že aké formy spoločenskej angažovanosti ľudia najčastejšie využívajú. Tu sme si to porovnali aj s rokom 2018, že či niektoré formy a ich využívanie teda vzrástlo. Niektoré som zvýraznila, ktoré boli také, že výrazný nárast. Tam vidíme, že
výrazne narastla účasť na celoštátnom referende. To môže súvisieť s tým, že ten zber dát prebiehal v marci a krátko vlastne predtým sa uskutočnilo referendum o predčasných voľbách, to bolo myslím v januári či februári. Toto boli vlastne využité formy za posledných 10 rokov. Taktiež výrazne narastlo zapojenie ľudí do svojpomocnej alebo susedskej komunitnej aktivity, čo môže súvisieť aj s tým, že čoraz viacej takýchto aktivít sa robí aj v mestách, rôzne aktivity vo vnútroblokoch sa organizujú, rôzne takéto susedské brigády, grilovačky a podobne. A zároveň my sme už v roku 2016 v našom výskume, ktorý sa týkal hodnôt, alebo takej hodnotových orientácií v spoločnosti, ktorý sme robili v CVEKu, tam sa nám ukázalo, že ľuďom veľmi chýbajú takéto možnosti nejakej angažovanosti. Oni to prirovnávali k takým páračkám, ktoré sa robili kedysi, že sa zišla tá komunita, porozprávali sa, poriešili nejaké veci, ktoré ich v tej komunite trápili. Čiže vidno, že toto je ako keby na vzostupe, jednak, že sa to viacej organizuje, jednak ľudia o to majú záujem. Ďalšou takou zaujímavou formou je, že narastlo využívanie možnosti obrátiť sa na politika. Tam sme sa na to pozreli aj bližšie, že aký typ respondentov túto možnosť označoval častejšie a ukázalo sa, že sa na politických činiteľov v tomto roku, teda podrobnejšie dáta z roku 2018 nemáme, ale v tomto roku sa častejšie na politických činiteľov obracali starší respondenti, obyvatelia menších miest do 2000 obyvateľov, čiže tam je ten faktor blízkosti, že veľmi často tých politických činiteľov poznajú aj osobne, sú prístupnejší, ďalej ľudia s vyšším vzdelaním, vyšším socioekonomickým statusom, ale samozrejme z týchto dát nie je zrejme, že o aký typ kontaktu alebo komunikácie išlo. Čiže môžeme uvažovať aj o tom, že to bolo obrátenie sa cez sociálne siete, pretože to je asi v poslednom období dosť také trendové. Zároveň nemôžeme z týchto dát usudzovať na to, že či išlo o nejakú konštruktívnu komunikáciu, alebo posledných rokov sme svedkami aj toho, že sa objavujú rôzne nenávistné správy, ktoré adresujú ľudia politickým činiteľom. Čiže nie je úplne jasné, že ako táto komunikácia vyzerala, ale je teda na vzostupe. A ešte možno z týchto dát by som upriamila pozornosť na to, že oveľa menej sa využívajú také formy spoločenskej angažovanosti, ktoré vyžadujú ako keby viacej takej energie, času. Čiže skôr ľudia majú tendenciu participovať na petíciách, alebo sa zapoja do nejakej zbierky, alebo idú na nejaký meeting, ale už menej ako keby sa zapájajú do napríklad kandidatúry na politickú funkciu alebo do aktívnej práce v odboroch pre politickú stranu alebo do pripomienkovania zákonov. Môžeme ísť ďalej. A toto môžeme preskočiť, to sme si povedali. Veľmi dôležitá preto, aby sa ľudia mohli zapájať do rozhodovania o veciach verejných, je to, či majú dostatok informácií o týchto možnostiach. Čiže sme sa pýtali aj na to, či sa ľudia cítia informovaní alebo neinformovaní, či by chceli viac informácií alebo nie. Skôr sa teda dá povedať, že nie sú dostatočne informovaní. V značnej miere ich to ani nezaujíma. A ďalej sme sa potom pýtali aj, že prečo, to si povieme neskôr. Ale tu je tiež zaujímavým zistením to, že významným faktorom opäť tu bol vek, ale dôležité je, že opäť mladí ľudia najčastejšie uvádzali, že nemajú žiadne informácie a ani ich to nezaujíma. Čiže to je také podľa mňa dôležité zistenie na uvažovanie do budúcnosti, že ako
ako dosiahnuť aj tieto rôzne skupiny, ku ktorým sa tie informácie nedostávajú. A zrejme sú aj takí trošku možno v rezignácii na to, že ani si ich sami nevyhľadávajú. Najčastejšími zdrojmi informácií boli sociálne siete a webové stránky verejných inštitúcií a potom klasické médiá, ako sú televízia, rozhlas a potom priatelia a známi. No a tie dôvody, môžeme ísť ďalej, tie dôvody, pre ktoré sa vlastne nezaujímajú, teda nemajú dostatok informácií, ale ani ich to nezaujíma a proaktívne si ich nevyhľadávajú, je taký pocit bezmocnosti a nedôvery voči politikom. Čiže najčastejšie odpovedali, že ich zapojenie aj tak nič nezmení, aj tak si politici urobia to, čo chcú, ale zároveň vyjadrovali aj takú potrebu delegovať vlastne to rozhodovanie o veciach verejných na politikov. Čiže na jednej strane boli takí rezignovaní, že však politici si aj tak urobia, čo chcú, ale na druhej strane vlastne by chceli, aby rozhodovali politici, pretože na to sme si ich zvolili. Čiže bola tam aj taká ambivalencia. Okrem toho ešte mali pocit, že to rozhodovanie o veciach verejných je komplikované, nevyznajú sa v tom, nemali na to čas a mali pocit, že by sa nevedeli dobre vyjadriť nejak artikulovanie. S tým sme sa stretávali v našom predchádzajúcom zapojení v národnom projekte Participácia, kde sme vlastne sa pozerali na zapájanie zraniteľných skupín a jedným z dôležitých zistení bolo, že tá látka participácie je nastavená pomerne vysoko, čiže človek už ako keby musí splniť nejaké akoby kvalifikačné predpoklady na to, aby vôbec porozumel tým procesom, vedel sa k ním dostať a tak podobne. Môžeme ísť ďalej. Dôležitou formou, ako sa podieľať na dianí v spoločnosti alebo zapájať sa, sú aj dobrovoľnícke aktivity, čiže sme sa pozreli aj na to, že akých dobrovoľníckych aktivít sa ľudia zúčastnili v posledných 12 mesiacoch. Opäť najčastejšie išlo o také zapojenie, ktoré nevyžaduje až tak veľa kapacít, a to je, že prispeli do finančnej alebo materiálnej zbierky. A potom taká pomoc na tej susedskej alebo komunitnej úrovni. Okrem toho už menej využívané boli aktivity, ktoré vyžadujú nejaké organizačné schopnosti, ako napríklad organizácia finančnej materiálnej zbierky. A keďže sme tieto dáta zbierali v marci tohto roka, tak nás zaujímalo aj to, že či ľudia a do akej miery boli zapojení k pomoci ľuďom z Ukrajiny alebo Ukrajine. A ukázalo sa, že z tých, ktorí uviedli, že sa zapojili do nejakej dobrovoľníckej aktivity, tak 38% uviedlo, že sa táto aktivita týkala pomoci Ukrajine alebo Ukrajincov. Môžeme ísť ďalej. Ďalším takým aspektom, ktorému sme sa vo výskume venovali, je tzv. Politická účinnosť, čiže vnímanie samého seba ako niekoho, kto môže alebo nemôže mať vplyv na tvorbu politík a výkon politických činiteľov. No a ukázalo sa, že ľudia skôr majú pocit také bezmocnosti, že vlastne ich konanie alebo ich aktivita v podstate nič nezmení. Okrem tohto výroku, že môžu slobodne a verejne vyjadrovať svoje politické názory, tam súhlasila najväčšia časť, alebo skôr súhlasila najväčšia časť respondentov, čiže v tomto jednom aspekte sa cítia ako keby slobodnejší alebo sebavedomejší, ale v ostatných tých aspektoch, čiže či dokážu mať vplyv na činnosť politických predstaviteľov, tak tam to bolo naozaj veľmi slabé a skôr teda je tam taká nedôvera a taký pocit bezmocnosti, že ich aktivita nič nezmení. Môžeme sa posunúť ďalej. Opäť aj tu do tej politickej účinnosti vstupujú faktory, ako je vzdelanie a socioekonomický status. Vidíme na týchto grafoch, ako vlastne stúpa miera súhlasu s týmto konkrétnym výrokom, že ja ako človek dokážem prispieť svojou aktivitou k tomu, že politický kandidát
s ktorým súhlasím alebo ktorého som si ja vybral, môžem prispieť k tomu, aby bol zvolený a tá miera súhlasu teda stúpa s úrovňou dosiahnutého vzdelania, čiže ľudia so základným vzdelaním takmer vôbec nemajú pocit, že by mohli nejako svojou aktivitou prispieť. Takisto vzdelanie bolo dôležitým faktorom aj v tom, či sa ľudia cítia slobodní vo vyjadrovaní svojich politických názorov. Opäť vidíme ten rozdiel, že ľudia s vysokoškolským vzdelaním oveľa častejšie s týmto súhlasili, teda cítili sa v tom slobodní, než ľudia so základným vzdelaním. Najčastejšie tento pocit slobody vyjadrovať svoje politické názory mali mladí ľudia, a najmenej často seniori vo veku nad 70 rokov. Tam môžeme uvažovať o tom, že je to otázka možností vyjadrovať sa. Mladí ľudia častejšie a zručnejšie používajú internet, kde tieto názory môžu vyjadrovať. V prípade seniorov je to asi opačne. Môžeme ďalej. No a posúvame sa k poslednej téme, o ktorej dnes budeme hovoriť, teda ja budem hovoriť, ešte kolegyňa vám povie viac o dôvere, a to je vnímanie inštitúcií v súvislosti s tým, ako s ich výkonom vo vzťahu k občanom a v súvislosti s tým, nakoľko otvorene vlastne svoju funkciu vykonávajú. Pýtali sme sa teda najprv na fungovanie vlády, na to, ako vnímajú občania fungovanie vlády, a to sme zisťovali takouto sadou výrokov, ku ktorým sa mali respondenti vyjadriť, a vidíme, že vlastne to vnímanie je pomerne negatívne. Tam jediné tie dva žlté stĺpce, to je vlastne súhlas, ktoré sú také trošku výraznejšie, to sú vlastne ako keby opačné otázky, čiže tam sme sa pýtali na to, že súčasná vláda nepristupuje ku všetkým obyvateľom rovnako, a vidíme, že takmer 70% s tým súhlasilo. A ďalšia taká otázka je, že súčasná vláda neberie pri rozhodovaní hlas obyvateľov do úvahy, opäť 65% s tým súhlasilo. A ostatné majú pocit, že vláda nevysvetľuje dostatočne svoje rozhodnutia, nevytvára dostatočné možnosti na to, aby ľudia sa mohli zapájať do tvorby týchto rozhodnutí, aby sa k nim mohli vyjadrovať. Zároveň ani nie 20% súhlasilo s tým, že vláda dôsledne dodržiava existujúce zákony a pravidlá. Čiže to vnímanie je naozaj pomerne negatívne. Opäť pripomínam, že zber dát prebiehal v marci, kedy ešte vlastne bola stará vláda. Môžeme sa posunúť ďalej. No, aj tu, podobne ako pri ostatných otázkach, bol dôležitým faktorom vek, vzdelanie, socioekonomický status. Čím vyššie vzdelanie, čím vyšší socioekonomický status, týmto vnímanie vlády bolo pozitívnejšie. A naopak, kolegyňa potom asi bude hovoriť o tom, že práve skupiny s nižším vzdelaním a s nižším socioekonomickým statusom majú aj vyššiu nedôveru voči inštitúciám. Čiže toto určite je tam súvislosť v tom, ako vnímajú vládu, ako jej dôverujú, aké informácie oni majú, či sa k ním vôbec vedia dostať. Najsilnejší pocit nerovnosti, teda to bola tá otázka, alebo teda ten výrok, že vláda nevytvára dostatok možností, aby sa ľudia mohli zapojiť do procesu. Nie, tam som asi dala chybný výrok. Malo tam byť to, že nepristupuje ku všetkým obyvateľom rovnako. Tak to mali ľudia s najnižším socioekonomickým statusom, čiže tí sa ako keby cítia najviac na okraji záujmu vlády. Môžeme ísť ďalej k vnímaniu vyšších územných celkov. Tu bolo to vnímanie o dosť vyváženejšie, než to bolo v prípade vlády, čiže pozitívnejšie, ale zároveň častejšie sa tu vyskytovali odpovede neviem. Čiže to nám naznačuje to, že o fungovaní vyšších územných celkov majú ľudia menej informácií, než o fungovaní vlády. A môžeme sa posunúť ďalej. A
A tu tiež bolo dôležitým faktorom vek, vzdelanie, socioekonomický status, čiže pozitívnejšie činnosť VUC vnímali ľudia s vyšším vzdelaním, vyšším socioekonomickým statusom. To opäť súvisí s tým, že si vedia proaktívnejšie vyhľadávať informácie, intenzívnejšie sledujú to dianie a činnosť inštitúcií. A presunieme sa ďalej k vnímaniu k vnímaniu samospráv, čiže miestnej územnej samosprávy. A tu bolo to vnímanie najpozitívnejšie. Zároveň tu bolo menej odpovedí, neviem, čiže práve tá samospráva je ľuďom najbližšie, majú o nej zrejme najviac informácií, ako keby najintenzívnejšie ju sledujú alebo najintenzívnejšie vidia výsledky práce a činnosti aj vo svojom každodennom živote a zároveň ju aj poznajú. Tam vstupuje do toho určite aj faktor tej blízkosti, že častokrát najmä v malých mestách sa ľudia poznajú aj osobne. A môžeme ísť ďalej. Opäť, tu sme zistili vlastne len dôležitosť socioekonomického statusu. Ostatné tie charakteristiky respondentov tu nezohrávali veľkú úlohu, čiže to vnímanie ako keby také ide naprieč spoločnosťou a všetkými vlastne vrstvami, ale ľudia s nižším socioekonomickým statusom sa aj na lokálnej úrovni sú ako keby viacej na okraji než ostatné skupiny. To je za mňa všetko a predám slovo teraz kolegyni Elene. Ďakujem veľmi pekne. Ja nadviažem na tieto témy, ktoré kolegyňa Alena teraz pomerne podrobne predstavila a sú to dve témy. Jedna je téma dôvery, ktorá je aj pre nás v Cveku veľmi dlhodobo srdcovou, takou veľmi dôležitou témou, lebo myslíme si, že akákoľvek súdržnosť v spoločnosti, zapájanie rôznych skupín obyvateľov a aj fungovanie inštitúcií a to vlastne, ako si tu žijeme spolu v tejto krajine, do veľkej miery závisí od toho, ako si tu dôverujeme navzájom. Čiže to je jedna časť, ktorej sa budem venovať a nakoniec mám pripravených zo pár slajdov aj o vnímaní mimovládnych organizácií, ktoré sú veľmi zaujímavé. Čo môžem povedať na začiatok, mám veľmi zlé správy o dôvere a mám aj veľmi dobré správy o dôvere a týka sa to aj podľa toho, že kto tu sedíte, niektorých poteším viac, niektorých menej, tak by som to povedala. Tak poďme na to. Áno, vy, čo ste zo štátnej správy, tak sa nemáte na čo veľmi tešiť. Zamerali sme sa v našom výskume na 3 aspekty dôvery, ktoré sú vzájomne prepojené. Prvá téma je dôvera medzi ľuďmi vo všeobecnosti, to znamená, zamerali sme sa na to, či majú ľudia pocit, že ľuďom vo všeobecnosti možno dôverovať. Možno ste sa s tým už niekedy stretli, že napríklad v škandinávskych krajinách taký pocit všeobecnej dôvery k iným ľuďom má až 80% ľudí. Na Slovensku to je výrazne nižšie, ako si ukážeme. Čiže keď máte pocit, že však treba byť akože opatrný vo vzťahu k iným a je to úplne normálne, tak v iných krajinách to tak nie je. Hej, že ak to považujete za úplne samozrejme, a ja to považujem za samozrejme, tak nemusí to tak byť. Potom sme sa zamerali na dôveru k rôznym skupinám obyvateľstva. Od toho, ako sú nám rôzni ľudia blízki alebo rôzne skupiny blízke, až po také tie najvzdialenejšie alebo ktoré vnímame ako najvzdialenejšie. A samozrejme dôvera k inštitúciám, to súvisí aj s tým, ako Alenka už popisovala vnímanie jednotlivých inštitúcií. Takže poďme na tú dôveru celkovo vo všeobecnosti. Tuto sme porovnávali výskum z roku 2018 a v roku 2023, to tmavšie je 2018, svetlejšie je 2023, vidíte, že sa to výrazne zhoršilo. To je tá zlá správa. Nedá sa čo čudovať, pretože od roku 2018 došlo k vražde novinára, 2 roky extrémne traumatizujúcej pandémie, zároveň vojna na Ukrajine, inflácia, ekonomická kríza, ceny energií, to všetko neuveriteľným spôsobom vplýva na to, aký majú ľudia pocit pohody, alebo ako aj, lebo ten pocit pohody a pocit toho, či sa viem na iných ľudí spoľahnúť, súvisí práve s tou dôverou.
Čo je zaujímavé, je práve to, že výrazne narastol počet ľudí, ktorí povedali, že vôbec sa nedá nikomu dôverovať. Hej, že z 5% až na 12%. A to je také znamenie takej pomerne veľkej rezignácie. Môžeme ísť ďalej. Ak sa na to takto pozrieme, tak v roku 2018 bolo približne 54 ľudí, percent ľudí, ktorí povedali, že skôr alebo vôbec sa nedá dôverovať. Tento rok to už bolo 62, čiže tam vidíme ten pokles aj na tej relatívnej, aj absolútnej úrovni. Veľmi silné je práve ten vek, aj Alenka to spomínala, aj ja keď som analyzovala dôveru, tak starší ľudia majú veľmi, veľmi silný pocit nedôvery. To je obrovský apel na verejné inštitúcie, pretože vieme, že veľmi rýchlo sa mení doba, ľudia sa nevedia prispôsobovať tým zmenám, sú z toho nervózni, vieme, že sú rôzni šmejdi, rôzne také aktivity, ktoré robia podvody na starých ľuďoch a je vidno, že títo ľudia sú naozaj veľmi neistí a nedôverčiví. Dôverujúcejšie sú skôr ženy ako muži a to bol, myslím si, že úplne jediná charakteristika, kde bol rozdiel medzi mužmi a ženami, inde to nebolo. To sociálne postavenie už spomínala kolegyňa, ukazuje sa aj v tejto súvislosti ako obrovský faktor. Tí, čo sami seba považujú za chudobnejších, majú aj oveľa menšiu dôveru k iným ako tí, ktorí sa cítia lepšie. Na to poukazujú rôzne výskumy, ale to nebudem teraz hovoriť. Ak budete večer na diskusii, tak tam o tom podľa mňa budeme hovoriť viac, že čo sú tie faktory, ktoré cítia dôveru. Čo je ale veľmi dôležité, je to, o čom hovorila kolegyňa, o tej participácii, angažovanosti a sledovaniu politického diania. Pri všetkých témach, aj pri tejto, sa ukázalo, že čím sú ľudia aktivnejší, čím viac sledujú politické dianie, čím lepšie vnímajú inštitúcie, čím častejšie majú pocit, že sa majú na koho obrátiť, tým viac dôverujú vo všeobecnosti. Tým častejšie majú pocit, že sa iným dá dôverovať. To je podľa mňa úplne kľúčová veta celej mojej prezentácie, lebo tá hovorí o dôležitosti občianskej angažovanosti a participácie. A zároveň sú to aj dôverujúcejší sú aj tí, ktorí sú dobrovoľníci, ktorí pomáhajú v charitatívnych zbierkach, jednoducho aktívnejší ľudia. Môžeme ísť ďalej. Tu je jeden graf, ktorý ukazuje na ten sociálny status. Vidíte, aký tam je obrovský rozdiel medzi tými, ktorí sa považujú, že majú najnižší status a tí, ktorí majú ako keby považujú sa, že sú z vyššej strednej triedy. Tu ešte treba takú metodologickú poznámku. My sme tam mali aj variant, že najvyššia, ale v celom výskume bolo iba 5 respondentov, ktorí povedali, že patria do najvyššej sociálnej skupiny, takže sme ich vylúčili z tej analýzy. Čiže to aj trošku hovorí o tom, ako sa tu cítime na Slovensku, lebo my sme nemerali, že aký majú príjem, my sme merali, že ako sa cítia. Hej. Čiže iba 5 ľudí z tej vzorky povedalo, že sú, to by som ináč chcela vedieť, že ktorí to boli, ale to sa našťastie nedozvieme. Dobre, poďme ďalej. A my sme sa ešte v tej dôvere venovali aj ďalším rôznym otázkam, takým mojim obľúbeným, napríklad, že či máte pocit, že keď sa vám stratí peňaženka na ulici a niekto ju nájde a sú tam aj doklady a vaše identifikačné údaje, že či vám ju vrátia tí ľudia. A 65% ľudí si myslí, že by vám ju nevrátili. Vy si čo myslíte? Vrátili by vám ju? Hej? Ja som strašne veľa vecí stratila a skoro vždy mi ich vrátili, takže ja som taká dôverivejšia, ale to vám musím povedať. A nie, nemám čas. Moja dcera strátila električenku v Prešove pri synagóge a pred 2 týždňami alebo pred 3, keď sme boli na inom výskume. A ja som hľadala na internete, že ako vybaviť novú električenku. Dala som tam stratená električenka. Existuje web stránka nálezisko.sk, kde ľudia nahlasujú nájdené a stratené veci. A prvé tam bolo, že stratená električenka v Prešove pri synagóge. Volala som pani mi to poslala, do 2 dní sme mali električenku doma. Bol to naozaj veľmi pekný prípad toho, že ako ľudia sú vlastne súdržní. Iba potom sme sa pýtali ľudí, že či si myslia, že väčšina ľudí sa správa férovo, alebo väčšina ľudí by sa vás snažila podviesť alebo oklamať. Väčšina ľudí si myslí, že väčšina sa vás snaží oklamať, iba 1/3 ľudí si myslí, že sa ostatní správajú férovo. Zaujímavé je, že mladší ľudia,
a teraz si to už interpretujme ako chceme, že či sú naivní, alebo či žijú už v inom svete. Mladší ľudia si myslia, že sa väčšina ľudí správa férovo. Teda častejšie si to myslia ako starší ľudia. A samozrejme aj tí, ktorí majú ten pocit, že majú lepší status. Viac ako polovica ľudí si myslí, že všetci ostatní sa starajú iba o seba. Toto sú tie zlé správy. A pocit, že väčšina ľudí pomáha iným, má iba štvrtina ľudí. Zaujímavé je, že tí, ktorí sami pomáhajú iným, si vo výrazne častejšej miere myslia, že všetci ostatní pomáhajú iným. Hej? Čiže zase ten pocit, že ja pomáham, tak asi sú ľudia dobrí, asi aj ostatní pomáhajú. Opäť to je veľmi dôležité zistenie, lebo nám hovorí, že na tej aktivite ľudí a na tom dobre v úvodzovkách záleží. Poďme ďalej. A teraz sme sa zamerali v tej ďalšej vrstve na dôveru k rôznym skupinám. Tam sme porovnávali opäť rok 2018-2023 a tie skupiny, na ktorých sme sa zamerali, boli od toho najbližšieho rodina, známi, priatelia, ľudia, ktorých poznám osobne, ľudia, ktorých nepoznám osobne, až po rôzne skupiny typu Rómovia, moslimovia, kresťania. V každej z tých skupín poklesol počet ľudí, ktorým dôverujú ostatní, dokonca aj pri rodine a dokonca aj pri priateľoch a známych. Tam bol ten pokles pomerne výrazný. Vidíte, že pri známych a priateľoch to bolo až o 10 percentuálnych bodov. To pokleslo, tá dôvera. Môžeme ísť na graf, ale ten hovorí iba o tom, ako to už bolo v roku 2023. A vidíte na tom grafe úplne jednoznačne, že čím sú tí ľudia vám ako keby sociálne bližší, tým viac im dôverujeme. Hej, to znamená, že rodine dôveruje takmer každý, priateľom, a klesá to je tá zlá správa, ale dobrá správa je, že ešte pomerne vysoká dôvera je k tým ľuďom, ktorí sú nám ako keby nejako blízky. Ak prídeme k cudzincom, Rómom a moslimom, pozrite sa, čo to robí. To je podľa mňa až tristné, hlavne pre nás, ktoré pracujeme v organizácii, ktorá sa zaoberá práve zapájaním menšín. Nie je to preto, že oni sú objektívne cudzie. Sú to preto, že tie skupiny sú vnímané ako cudzie. Všetky naše výskumy, ktoré sme realizovali, hovoria o tom, že ak máte nejaký kontakt, napríklad s cudzincami, s ľuďmi, ktorí sa nenarodili v tejto krajine, ak ich máte medzi známymi, priateľmi, ak ich máte medzi kolegami, tak im oveľa viac dôverujete a máte k ním oveľa pozitívnejší postoj. Napriek tomu, že sú to Rómovia, cudzinci, moslimovia a iní. Toto hovorí o tom, že tu spolu nežijeme. Hej, že nie sme spolu ako keby v jednom svete. Nepovažujeme sa za spoločných my. Poďme ďalej. To je to, čo som hovorila. Zaujímavé bolo, že tým susedom, známym a rodine dôverujú ľudia skôr v menších sídlach. Ak to bolo do 2000, do 5000, dáva to zmysel. Hej, poznáme sa, vieme sa na seba spoľahnúť, nosíme si vajíčka vo veľkých mestách. Už to tak nie je. Čiže to bolo veľmi vidno, že v sídlach nad 200 000 obyvateľov to bolo veľmi, veľmi slabé aj voči známym a susedom. No a zároveň tam bol vzájomný vzťah s tou celkovou dôverou. Ak mám pocit, že sa ľuďom dá dôverovať, dôverujem aj rôznym skupinám. Oveľa častejšie, tí, čo povedali, že ľuďom sa dá dôverovať vo všeobecnosti, častejšie hovorili aj to, že sa dá dôverovať cudzincom alebo Rómom napríklad. Aj všetkým tým ostatným skupinám. Dobre, poďme ďalej. Tuto ešte späť k tomu, mi tam zle skočil slajd, ale to je iba to, že či by sa vás snažili využiť, alebo či sa správajú férovo. Môžeme ísť ďalej. A teraz poďme na tie inštitúcie. Veľmi ťažko sa meria dôvera v inštitúcie v takomto 5-ročnom intervale, pretože dôvera v inštitúcie je veľmi, veľmi zraniteľná na aktuálne dianie v spoločnosti. Ak vám v januári, keď padá vláda, povie 25% ľudí, že nedôveruje vláde, tak o 2 mesiace, keď sa to nejako stabilizuje, alebo máme úradnícku vládu, alebo čokoľvek, to môže byť úplne inak. Takže to vám hovorím iba preto, aby ste videli, že prečo sú tie zmeny také, aké sú. Tie zmeny, prečo sa to stalo, sú zjavné a mali obrovský vplyv na to, ako dôverujeme predovšetkým politickým inštitúciám.
To vám ukážem neskôr. Čím sú tie inštitúcie stabilnejšie, napríklad armáda, vysoké školy alebo odbory, tak tým je tá dôvera ako keby stabilnejšia. Ak sú to politické strany, vláda, parlament, to ide akože šialeným spôsobom dole. A dobrá správa pre nás, mimovládneho sektora, mimovládne organizácie, a ešte aj cirkvi, ale tam to bolo iba o 1%, boli jediné, kde dôvera stúpla. To je podľa mňa mimoriadne pozitívne zistenie. Poďme ďalej. A tuto už máte tie dáta. Vidíte, že pri všetkých to kleslo, ale ten rozsah je tristný. Hej? Napríklad tá téma prezidentky je práve takáto veľmi volatilná, ako to my voláme, že zraniteľná na tie konkrétne zmeny. Takisto aj vláda a parlament. Pri mimovládnych organizáciách vidíme nárast. Miestna samospráva síce trošku poklesla, ale stále je pomerne vysoká z tých všetkých verejných inštitúcií. O tom budeme hovoriť neskôr. Pokles vidíme všade okrem tých mimovládok, čiže netreba sa toho báť, je tu proste pokles dôvery vo všeobecnosti. Poďme ďalej. No a ukazuje sa, že práve miestne samosprávy, lokálne, obstali najlepšie v tých krízových obdobiach covidu a ľudia im dôverujú. Keď sa pozrieme ďalej na ďalší graf, toto je strašne chaotické, že? Ale vidíte, že tá miestna samospráva je na druhom mieste v dôvere, čiže najlepšie. A potom tam hore tie najhoršie stále zostávajú. Čiže miestna samospráva si vedie veľmi, veľmi dobre v tej dôvere. Vráťme sa naspäť, prosím, to som vám iba chcela ukázať. A keď sa pozrieme na tie ako keby charakteristiky obyvateľstva, tak mladí ľudia dôverovali viac Európskej únii a mimovládkam ako starší. Tí, ktorí mali nižší sociálny status, najmenej dôverovali vláde, parlamentu, polícii, súdom. To sú tí, ktorí majú pocit, že tí by sa mali o nich starať a nestarajú sa. Hej? Ak sa sami seba považujú za aktívnych a sledujú politické dianie, tak majú aj vyššiu dôveru k inštitúciám. Dobrovoľníci, tí, čo nejakým spôsobom aktívne dobrovoľníčili, tak oveľa častejšie dôverovali prezidentke, mimovládkam, samospráve, než ostatní. A vláde parlamentu nedôveruje nikto bez ohľadu na to, kto to je. To je, že celé zle. Tam neboli jednoducho rozdiely, hej, že či je to mladší, starší, žena, muž, vzdelanie, vlastne je to akože plošné. Dobre, poďme ďalej. Toto neviem, či to chcete dlho si pozerať, asi nepotrebujete, ale je to veľmi slabé. A teraz, keď sa pozrieme už na tie konkrétnu dôveru k samosprávam, tak pri miestnych samosprávach to bolo veľmi, podľa mňa, pozitívne. Ja som to vnímala veľmi pozitívne, lebo len tretina ľudí si myslela, že mesto sa nezaujíma o ich problémy. Čím menšie, tým lepšie. Hej, to je zase logické. Poznám sa so starostom, viem, kam môžem vybehnúť. Zaujímavé bolo, že ten pocit, že mesto sa o mňa zaujíma, sa veľmi spájal s pocitom, či sa primátorom nezaujíma. Čiže sa to spája. Hej? Ak dôverujem primátorovi, mám pocit, že mesto sa zaujíma a naopak. To bolo veľmi zaujímavé. Opäť tí, ktorí sú aktívni, sledujú, zaujímajú sa, zapájajú sa, tí aj častejšie majú pocit, že sa mesto o nich zaujíma. To je taký zaujímavý vzájomný vzťah. Hej? Ale toto, čo vám Alenka hovorila o tom vnímaní inštitúcií, či sa mesto zaujíma, či sa môžete zapájať, či vytvára priestor na rozhodovanie a podobne, tak pri všetkých týchto variantoch, ak odpovedali ľudia, že to mesto robí, tak mali voči nemu aj väčšiu dôveru a mali pocit, že sa o nich zaujíma. Toto je krásny dôkaz toho, že to otvorené vládnutie, transparentnosť má veľký vplyv na to, ako ľudia vnímajú to mesto. Či je to mesto pre mňa, alebo tu nie je pre mňa. Je to na prvý pohľad logické, ale v tých dátach to bolo veľmi pekne vidno. Môžeme ísť ďalej? No a tuto je porovnanie mesta a VUC. Vidíme opäť, že pri tých VUCčkách je to také, že sú trošičku ešte vzdialenejšie, ešte stále sa o nich až tak veľmi nevie.
Tie dáta sú približne podobné, len je vidno, že častejšie pri tých VUCčkách ľudia hovoria, že nevedia. Dobre, poďme ďalej. No a tuto už iba skúsim veľmi rýchlo, lebo nemáme veľa času. Čo sa týka mimovládnych organizácií, tam mám tiež dobré aj zlé správy, poďme si to povedať. Zamerali sme sa na to, aké typy aktivít považujú ľudia za užitočné, ktoré aktivity sú hodné ich vlastného angažovania. Čiže keby ste si mohli vybrať, v čom by ste sa chceli angažovať, čo by to bolo. A potom, že koho sú členmi. Hej? Tak poďme na to. Skúsme si dať ten graf. Tento je podľa mňa že zásadný. Vidíte, že ľudia najčastejšie vnímajú ako užitočné, veľmi užitočné a skôr užitočné bolo vyše 70% takmer do polovice. Hej? Takže vo všeobecnosti ľudia majú pocit, že mimovládne organizácie sú dôležité a majú zmysel. Najčastejšie ich vnímajú ako pozitívne pri sociálnej situácii, zdravotnej situácii, živelných pohromách, mimochodom pri aktivitách, ktoré by mal robiť štát. Hej? Že to je vidno, že to suplovanie aktivít mimovládnych organizácií, ktoré by mal robiť štát, považujú ľudia za užitočné, lebo vedia, že chýbajú. Ale keď sa pozriete dole, tak tam sme zase ako pri tej dôvere k rôznym skupinám. Najmenej užitočné sú tie, ktoré sa venujú sexuálnym menšinám, Rómom, obhajobe ľudských práv a týchto tém. Poďme ďalej. Počkajte, ešte sa skúsme vrátiť k tomu predtým. A tie som vlastne povedala. Dobre, môžeme ísť ďalej. Potom sme sa pýtali, že ako vidia zmysel v tom angažovaní a mohli vybrať z tých všetkých, ktoré sme im ponúkli, ktorých bolo hrozne veľa, iba jednu. Takže to bolo také akože veľmi ťažké, čiže žiadna odpoveď nepresiahla 10%, ale opäť, sami by sa chceli angažovať radšej v tých témach, ktoré aj považujú za užitočné. Hej, starostlivosť o iných, podpora zdravia, ochrana životného prostredia. Ale na druhom mieste zo všetkých bola angažovanosť v podpore miestneho rozvoja a regiónu. Toto vám zase dávam do pozornosti tým, ktorí ste z tej miestnej a regionálnej úrovne, že tam aj obyvatelia vnímajú to, že by mohli prispieť. Môžeme ísť ďalej? Čiže... No a potom sme sa ešte pýtali na také rôzne výroky, že či majú miesto v demokratickej spoločnosti. 74% povedalo, že áno. Mimovládne organizácie patria do demokratickej spoločnosti. Teraz trošku apelujem na predvolebnú kampaň a to, čo sa deje, hej, proti mimovládkam. Často si myslia, že suplujú rolu štátu. Viac ako 60% si myslí, že by mal v nejakej podobe mimovládky podporovať aj štát. Ale trošku funguje ten naratív o tých politických mimovládkach. Lebo 60% ľudí si myslelo, že by sa nemali starať do politiky, že na to máme politické strany, ale tu treba povedať, že nevieme, čo tým úplne mysleli. Hej, že na to by to chcel nejaký kvalitatívnejší výskum, aby sme videli, že čo to znamená. Ale pri otázkach o transparentnosti a hospodárnosti pýtali sme sa, že či hospodária transparentne, alebo že či je jasné, že odkiaľ majú peniaze, tak veľmi, veľmi často uvádzali variant neviem. Ja skúsme ísť ďalej, že či tam mám k tomu ten graf. Áno, tuto to vidíte. Čiže patria do demokratickej spoločnosti, uspokojujú potreby občanov, kde na to nestačí štát. Mali by byť sami aktívni, štát by ich mal podporovať. Slúžia na prospech obyvateľov. Všetko je to nadpolovičná väčšina. Ale pri týchto posledných dvoch, že hospodárenie je transparentné, takmer 20% ľudí povedalo, že neviem. Hej, čiže ani nemysleli si, že nie je, nechytili sa úplne na ten háčik, ale proste nevedeli. Čiže tam je zase apel na možno aj Úrad pre rozvoj občianskej spoločnosti a iných, hovoriť oveľa viac o aktivitách mimovládnych organizácií. Dobre, poďme ďalej. No a toto je iba členstvo, toto je veľmi akože nešťastný graf, lebo nám až tak veľa nehovorí, tiež sme sa tiež mohli si vybrať iba jednu možnosť. Sú tam všetky možné spolky, organizácie,
Myslím si, že toto bolo pre ľudí veľmi ťažké. Jediné, čo je dôležité vedieť, že približne polovica povedala, že sa neangažuje, teda že nie je členom žiadnej z takýchto organizácií alebo spolkov. Dobre, stihla som to, Barbara, v nejakom rozumnom čase? Ďakujem. Budete mať k dispozícii... Pardon. Ďakujem. My sme toto samozrejme spracovali do naratívneho textu, kde oveľa viac píšeme, takže tam si môžete prečítať aj tie súvislosti. Ešte to nie je úplne finálne. Myslím, že prezentáciu môžete, Barbara, poslať všetkým a zároveň budete mať k dispozícii aj ten text, ktorý bude veľmi, veľmi skoro k dispozícii. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, Elene, aj Alene. A teraz máme také malé diskusné okienko, kde teda otázky prvé dve položím ja a potom otázky budete klásť vy práve cez to slajdo a teda ešte raz sli.do, #strojovňa alebo použijeme klasickú analogovú metódu, že dvihnete ruku a spýtate sa. Takže tá moja prvá otázka je na dve vety, že čomu novému sa venujete momentálne v CVEKu? No momentálne, tu aj vidím kolegyňu z Nitry, spolupracujeme so 4 mestami na vytváranie stratégií integrácie ľudí z Ukrajiny. To je teraz taká naša akutná téma, práve preto som bola aj v Prešove, lebo sme robili výskum, čiže tomuto sa venujeme. Venujeme sa téme zapájania mladých ľudí zo znevýhodneného prostredia. Máme vytvorenú takú akčnú skupinu mladých Rómov, cudzincov, LGBTI komunity, so zdravotným znevýhodnením a tam sa snažíme ich trošku tak podporiť, aby sa viac zapájali, čiže tiež taká participatívna téma. A ešte chodíme teraz po mestách a šírime informácie o prevencii radikalizácie mladých ľudí. Teraz sme publikovali taký veľmi zaujímavý takú metodickú príručku, volá sa to Mechanizmus prevencie radikalizácie mladých na lokálnej úrovni. Môžete si to pozrieť na našej stránke, aj sme vám to rozposielali všetkým samosprávam, čiže niektorí to možno máte, ak nie a zaujíma vás to, tak... Robíme workshopy v mestách, teraz ešte na jeseň nás čakajú asi 3. Tak to bolo malé marketingové okienko na to, čo sa deje nové v CVEKu, ale musím povedať, že ja sama som bola zvedavá, lebo naozaj nemáme veľa času. Naše radostné putovania po teréne a po regiónoch skončili. Takže teraz som aspoň získala viacej informácií. No, vrátim sa späť k prieskumu ešte raz, teda vás vyzývam, aby ste kládli otázky. Ja len pripomeniem to, že my sme robili podobný reprezentatívny prieskum v roku 2018, ako tie otázky a tie základné rozhrania neboli úplne identické, ale boli tam časti, ktoré teda sú totožné aj s prieskumom, ktorý sa dial vlastne na prelome rokov 2018-2019 a teraz vlastne s týmto našim prieskumom, ktorý sa konal v marci 2023. Dievčatá, ako to je s nami? Aké sú tie trendy, okrem toho, čo ste povedali? Kde to vidíte ako najzúfalejšie a kde to vidíte ako najoptimistickejšie? Ja som si niekoľko bodov poznačila, ale skúsme sa tomu venovať viacej. No, ako som hovorila úplne na začiatku, podľa mňa sú aj dobré, aj zlé správy. Hej, zlé správy sú, že ľudia sa naozaj necítia isto. Že ľudia naozaj nemajú pocit, že tejto krajine, že sa tu dá spoľahnúť na inštitúcie, na iných a zhoršuje sa to. Nedá sa tomu čudovať po tom, čo máme za sebou posledných 5 rokov. Ale to, na čo som sa snažila aj ja v tej mojej prezentácii upozorniť, že sú faktory alebo sú také sítiace možnosti, ktoré nám dávajú tak možno pocit optimistickosti, že naozaj na tom zapájaní, na tej vzájomnej komunikácii, spoznávaní sa, na tom, aby samosprávy a verejné inštitúcie vychádzali v ústretí ľuďom, naozaj záleží. Že toto je pre mňa taký najväčšie posolstvo. Ďakujem, Alenka. Máš ty nejaký bod, ktorý by si chcela vypichnúť? Pre mňa bolo také povzbudzujúce asi to vnímanie miestnej úrovne, že naozaj, ako spomínala aj Elka vo svojej časti, že tie samosprávy sa naozaj osvedčili v tých krízových rokoch a časoch a skutočne aj z našich výskumov vlastne aj teraz, čo robíme, ktoré sa týkajú zvládania vlastne príchodu veľkých počtov utečencov, tak naozaj tie samosprávy k tomu pristupovali spôsobom
nebol tu nikto, kto by to urobil. Boli sme tu my, tí ľudia prišli sem k nám a proste niekto to urobiť musel a tak to urobili. Tak to bolo aj počas covidu. A ľudia to cítia, vnímajú a je tam vyššia dôvera. To vidno naozaj, že keď ten úrad alebo tá inštitúcia je funkčná a robí pre tých ľudí, tí ľudia to cítia a dôverujú A to jej platí viac. aj pre niektoré VUCčky. Pri VUCčkách je vidno pomerne akože veľký rozdiel v tom, že ktoré sú aktívne, ktoré sa naozaj zaujímajú, zapájajú. Aj sa to tak o nich hovorí, že s týmito máme dobré skúsenosti, s týmito horšie. Práve som sa chcela zastať práve aj úradov samosprávnych krajov, ale trošku aj teda inštitúcií ústredných orgánov štátnej správy, že či teda to s tými vúckami není skôr tak, že predsa len ich máme trošku ďalej od tela a zároveň trošku aj nerozumieme tomu, že aké kompetencie patria mestu a obci a aké kompetencie patria vúcke. Určite áno, to bolo, čo som aj spomínala, že pri tých vúckach oveľa častejšie odpovedali, že nevedia vlastne posúdiť ten výrok, lebo vlastne nevedia, čo tá vúcka robí, čiže to je možno taká aj úloha, že trošku sa priblížiť tým ľuďom, trošku viacej hovoriť o tom, čo pre ľudí robíme, lebo asi naozaj je to ďalej než to mesto a tá obec, ale je to určite to vnímanie skôr bližšie k tej lokálnej úrovni, nie je to až také vzdialené. Hej, a ešte trošku sa chcem zastať aj štátu, ako naozaj aspoň teda tak trošička, lebo niekedy mám pocit, že vlastne to vnímanie štátu veľmi súvisí s vládou a že tam dochádza k takému skresleniu toho, že kde sú kompetencie štátu a kde sú kompetencie vlády a keďže vlastne vláda sú ministri a ministri sú tvárami jednotlivých inštitúcií, že možno dochádza aj k tomu skresleniu, však vieme, že teda obdobie, ktoré máme za sebou, bolo veľmi turbulentné aj divoké, aj na výmeny, aj na rôzne typy osobností, ktoré sa nám vystriedali teda. A že vlastne, či to není vlastne škoda, že ten štát nevie lepšie komunikovať to, čo robí smerom k občanom, alebo zasa z našej skúsenosti, ako veľa robíme aj s ústrednými orgánmi štátnej správy, musím povedať, že štátna správa a aj inštitúcie verejnej správy sú plné pomerne progresívnych, naozaj nielen ambicióznych, ale aj veľmi výkonných ľudí, ktorým veľmi záleží na tom, aby ten štát a tá krajina sa pohla dopredu. Jedna z mojich najväčších prekvapení bolo, keď my sme prijímali ľudí k nám a vlastne prišli mladé dievčatá, aj mladí, teda ako chlapci, ktorí boli tesne po škole a vlastne ten argument, keď my sme sa ich takí prekvapení pýtali, že prečo chcete zrobiť do štátnej správy, tak odpoveď bola, že akože prečo, však ako my chceme robiť pre štát, pretože si myslíme, že to je strašne dôležité a chceme túto krajinu posunúť niekam dopredu. Tak čo má ten štát robiť, aby možno nevyzeral tak úboho v tých našich očiach aj v tých reprezentatívnych prieskumoch? Ja by som ešte chcela povedať, že my sme tam mali aj jednu otázku, že keby ste mali nejaký sociálny problém, ktorý neviete vyriešiť, do akej miery by ste sa spoľahli na rôzne inštitúcie. A hovorím to aj kvôli tej štátnej správe, lebo bavili sme sa o napríklad, že UPSVARE, sociálnom odbore na meste, mimovládke a cirkvi. A tie inštitúcie, tie verejné, mali oveľa vyššiu dôveru u tých ľudí, ako napríklad cirkev, čo mňa osobne prekvapilo. Hej, a tá dôvera bola pomerne vysoká, to si potom môžete v tom reporte pozrieť, že väčšina ľudí by sa spoľahla na to, že keď pôjdem na ten úrad, tak mi pomôžu. Takže toto je také pozitívne, že aby som ťa podporila. A čo majú robiť, podľa mňa to je o komunikácii do veľkej miery a to je až také klišé. Ale vidíme, kto vo verejnom prostredí reprezentuje štát a akým spôsobom. Hej? A ja si myslím, že často zamestnanci mnohých ministerstiev až si držia hlavu, tvár Hlavu v dlaniach. Tak, ďakujem, Barbara. Že prečo? Že prečo takto? Hej, a to bolo aj počas covidu, podľa mňa, že to je obrovská premárnená šanca budovania dôvery, keď sa komunikuje tak, ako sa komunikuje. A to je na tej politickej úrovni, bohužiaľ. Hej. Chceš niečo doplniť? Nie, ja úplne súhlasím, že problém je to, čo sa dostáva na vonok a čo ľudia vlastne vnímajú a to, čo vlastne tá kvalitná práca, ktorá sa deje na tých ministerstvách, zostáva nevypovedaná. Ale podľa mňa, prepáč, ešte mi napadla jedna vec, že je to trošku aj o tom, že aký dojem majú ľudia, keď idú na úrad. Hej, že možno, že aj niečo nevybavím, ale keď tá pani sa snaží, povie mi, vysvetlí mi, povie mi, kam mám ísť. Ja som sa s tým stretla na daňové úrady, sa podľa mňa neuveriteľne zlepšili v posledných rokoch, ale aj na iných, že
že aj takéto osobné nastavenie tých úradníkov a úradníčok, snaha, aj keď, lebo viete, môžeme povedať, že však viete, v akej krajine žijeme, že, ale ja sa snažím, ja sa poznaším vám pomôcť nejakým spôsobom. Takže toto ešte by sa možno, že čo by mohli urobiť, takže aby aspoň boli milí na tých ľudí. No. Ďakujem pekne. Ja tu mám aj niekoľko otázok, ktoré práve súvisí aj s témou, o ktorej teraz hovoríme, že je tu otázka, myslíte si, že je možné dlhodobo udržať dôveru obyvateľov mesta vo vedenie mesta napriek tomu, že dôvera vláde Slovenskej republiky je extrémne nízka? To je super otázka. Ono to asi záleží od výkonu toho mesta, ale myslím si, že... Inými slovami, tá otázka vlastne sa pýta na to, že keď naša vláda je taká, aká je, nebude to mať katastrofálne dôsledky aj na nás, ktorí vedieme mesta a obce? Áno. Poviem vám príklad. Boli sme s Alenkou pred pár rokmi v Norsku, kde sme sa venovali téme zapájania utečencov. A boli sme v meste Kristiansand, kde nám povedali, my to tu robíme roky, máme tu veľmi dobré siete, máme veľmi dobre zapojených utečencov, máme perfektnú spoluprácu s mimovládnymi organizáciami. Na štátnej úrovni začali presakovať také rôzne extrémistické politické názory. Tá samospráva sa obrátila na centrálnu štátnu správu a povedali, prosím vás, nekazte nám to. My to tu máme už dobre nastavené, vy nám to kazíte, lebo ľudia sú potom, akože vznikajú tie negatívne postoje. Čiže toto je odpoveď, že áno, ale nemyslím si, že to dokáže tá vláda zrujnovať. Hej? Že má to na to vplyv, ale nie úplne. No rozmýšľam, že koľko miest a obcí by muselo podpísať takú petíciu vláde, aby im napísali, že nekazte nám to tu, lebo však zasa... Ja si myslím, ale že to treba spraviť. Akože ja si fakt myslím, že je čas povstať. Ako keby, že spojiť mimovládky a samosprávy a povedať, že dosť. Akože tak možno, že sa tu nájdú nejakí prví signatári, alebo teda iniciátori, ktorí takúto výzvu podpíšu. Možno aj tí dobrí úradníci z tej štátnej správy. Áno, ja sa k tomu určite ako keby pripojím. V každom prípade to, čo bolo pre mňa v rámci toho vašeho výskumu potešujúce a aj prekvapujúce, bolo vnímanie mimovládnych neziskových organizácií a naozaj ten veľký skok, ktorý oni v tom reprezentatívnom prieskume zaznamenali, že napriek teda všetkým tým naratívom, tým billboardom, ani cent mimovládkam, hej, potom ani cent Sorosovým mimovládkam a vlastne všetkým tým tézam okolo toho prostredia mimovládnych neziskových organizácií tretieho sektora, ktoré sa snaží vlastne využiť ten fenomén nejakej organizovanej občianskej spoločnosti a spraviť z neho nepriateľa tejto krajiny, vlastne sa v tom výskume nepotvrdil. Ja si myslím, že to je dané dvoma faktormi. Jeden je ten, že máme za sebou COVID a máme za sebou pomoc ľuďom z Ukrajiny, ktoré ukázali, čo dokážu mimovládne organizácie, ako naozaj suplujú štát, podobne ako miestna samospráva. A zároveň, bolo to vo februári tohto roku, ešte tá kampaň nebola taká silná, aká je teraz. Veľmi zaujímavé by bolo to odmerať tak na prelome septembra, oktobra. Myslím si, že by sa to zhoršilo. Ale ono aj tá kampaň sa teraz upravila vlastne. Pozmenili tieto heslá, lebo pochopili, že ľudia naozaj vnímajú mimovládne organizácie pozitívne, pretože majú s nimi skúsenosť z vlastných životov. Hej, keď má niekto chorého príbuzného, k tomu poskytne pomoc mimovládna organizácia, kde získajú nejaké zdravotné pomôcky v nejakom občianskom združení. Čiže aj oni si uvedomili, že tudy cesta nevede a teda nejako to poupravili, či už šťastne alebo nešťastne, no tak to je na debatu, ale áno, vidíme to, že ľudia reálne majú s tými mimovládkami skúsenosť a tá skúsenosť je pozitívna. Čo treba ale oveľa viac na čom pracovať je ten imidž tých ľudskoprávnych mimovládok. Tie sú dlhodobo vnímané, že my sme jedna z nich a vieme, čo to znamená, vieme, akým útokom čelíme my veľmi často, takže toto je niečo, čo potrebujeme do verejného priestoru dostať, že majú miesto aj takéto organizácie v tejto krajine. No to, čo ma ešte v tom prieskume a čo sa týkalo mimovládok prekvapilo, bolo, že vlastne na tých najnižších bodoch, tak ako tam boli teda tie mimovládne organizácie, ktoré sa venujú menšinám, či už sexuálnym menšinám, alebo imigrantom, alebo teda cudzincom, sa zároveň objavila aj téza, že vlastne ľudia neveria, že by mimovládne neziskové organizácie mali šancu a nejaký zmysel v tom procese tvorby verejných politík. To znamená, že vlastne necítia to miesto mimovládnych neziskových organizácií ako z jedného z kľúčových aktérov alebo stakeholderov, ktorí by mali možnosť do toho rozprávať, respektíve by mali asi ten výtlak.
zároveň, ale potom tam v tej druhej časti sa zasa ukázalo, že práve preto sú mimovládne neziskové organizácie dôležité, lebo sa môžu podieľať na tvorbe politik. Hej, sú tam inkonzistencie. Ľudia si niekedy myslia jedno a zároveň aj presný opak. To sú naše skúsenosti s výskumom. Zároveň ja si myslím, ale že práve toto, že nemali by sa ako keby miešať do politiky, je výsledok toho narratívu, ktorý tu je, že ľudia majú pocit, že mimovládky práve tieto ľudskoprávne a ostatné, že sa teda miešajú do politiky, nejako ich ovplyvňujú a že mimovládky by mali byť tie, čo pomáhajú ľuďom. Takže toto si myslím, že je za tým, ale určite by to chcelo viacej skúmania. Máme tu ešte niekoľko otázok na tému zapájania verejnosti a potom pár technických otázok, ale ja si teda ešte dovolím položiť aj otázku k tej téme dôvery. A teda téme dôvery, ktorá súvisí s tou dôverou, ktorú máme medzi sebou navzájom. Tam vyšli celkom pozitívne čísla, že vlastne to je tá časť dôvery, ktorá ešte ako tak je pevná a nerozkladá sa úplne v základoch. Ale tá dôvera v inštitúcie teda úplne sa prepadla na najnižšie priečky. No čo my ako zástupcovia úradov, úradníci, úradničky, mesta, obce, kraje, ministerstva vieme urobiť preto, aby tá dôvera vlastne rástla? Je participácia tou odpoveďou na budovanie nejakých základných stavebných kameňov dôvery? Áno, aj, ale nebude to také ľahké, lebo to je to, čo som chcela na začiatku povedať a potom som povedala, že nemám čas. Dôverujúce spoločnosti spĺňajú niekoľko charakteristík. Jedna je, že ľudia majú spokojnosť so svojím sociálnym statusom, životom, cítia sa dobre, hej, zarábajú dostatočne, nemajú núdzu, hej, s tým neurobíš ty ako úradnička veľa. Zároveň sú to krajiny, kde veľmi dobre fungujú inštitúcie. To je miesto, kde môže každý úradník, úradnička. Človek vie, že keď si zoberie pol dňa dovolenku, ide na ten úrad, tak to vybaví a nebude si musieť brať ďalšie 2 dni dovolenky. Hej? Potom sú to krajiny, ktoré sú otvorené voči rozmanitosti. Hej? Podporujú menšiny, zapájajú rôzne skupiny, venujú sa zraniteľným skupinám. S tým tiež veľa ako úradnička neurobíš, s tým musí urobiť centrálna, ale až politická úroveň. Hej, že toto je niečo, čo je veľmi silno prepojené. Takže nie je to až také úplne jednoduché. My potrebujeme naozaj získať v krajine pocit, že sa tu dá žiť. Hej, a že viem sa spoľahnúť na to, že keď sa mi niečo stane, tak tu bude niekto, kto mi pomôže. Nemusím nikoho uplácať, nemusím mať známeho doktora, nemusím na súde vlastne tam ani neísť, lebo to nemá zmysel. A pri všetkých týchto oblastiach, hej, že jednoducho veci musia elementárne fungovať. Inštitúcie musia dobre komunikovať. To sú tie oblasti, ktoré Alenka popisovala. A to sa už deje, to je to, čo sme hovorili o tých pozitívnych zmenách, ale veľmi to valcuje tá atmosféra v krajine. A to je podľa mňa akože veľmi, veľmi ťažké s tým niečo robiť, pokiaľ na tej centrálnej úrovni sa to nezmení. Ale zase poviem príklad, iba jedna veta. Ako komunikovali politickí predstavitelia COVID vo Švédsku? Ako sa komunikoval na Slovensku? Spomeňte si na to iba. Ľudia sa strašili, všetko bolo zlé, všetko bolo chaotické, nevedeli ste, čo máte robiť. Správna komunikácia je, my sme tu na to, spoľahnite sa, pomôžeme vám, zabezpečíme to. Hej? A chaosy boli všade, ale tá pokojná komunikácia je kľúčová. Áno, tak pokojná komunikácia je niečo, čo sa mi zdá trošku až za hranou utopickej predstavy momentálne, ale rozumiem, ako naozaj komunikácia, jasne povedať, že ten štát a tie inštitúcie verejnej správy sú tu pre občanov a aj keď zvládajú ťažké situácie, s pomocou občanov ich dokážu vlastne spolu zvládnuť. Myslím si, že vlastne tu chýba aj ten prenos, že to není len vecou toho štátu, ale je to vecou aj vás ako občanov, že to je tiež veľmi dôležité. No, ja dávam ešte takúto výzvu do publika, keďže náš čas sa pomaličky kráti. Ak sú tu otázky, nech sa páči.
Ja by som sa chcela vrátiť k tomu, čo mňa veľmi zaujalo, keď ste spomínali tú vysokú laťku participácie, keďže participácie si tu mnohí venujeme, tak toto je tá správa, ktorú si ja nesiem, že my potrebujeme znížiť tú laťku participácie pre tie skupiny, ktoré majú ten nižší socioekonomický status, kde nám to vybuchuje na rôznych leveloch a potrebujeme sa viac povenovať tomu, že ako znížiť tú ľahkosť zapojenia, ako teda zlepšiť ľahkosť zapojenia pre týchto ľudí, ktorí nemajú to vzdelanie, ktorým je to ťažšie, keď ten jazyk napríklad je príliš špecifický, príliš odborný. My sme ešte v rámci party, neviem ktorého čísla, sme vydali aj takú príručku o zapájaní zraniteľných skupín do participatívnych procesov. A robili sme také prípadové štúdie o tom, ako sa to robí, ale zároveň sme aj navrhli nejaké možnosti zlepšovania tejto situácie. Netýkalo sa to iba ľudí, ktorí sú ako keby z chudobnejšieho prostredia, ale aj zdravotne znevýhodnení, menšiny a iní. Takže to si tiež viete pozrieť u vás. Máme takú, že knižnica, participácie, tam sa to dá nájsť. Ešte tu bola otázka? Moje dve budú. Prvá bude veľmi stručná. Či vás niečo na tom prieskume prekvapilo, lebo mňa nie. Takže to je tá prvá. A druhá je absencia toho, čo by som očakal pri participácii, ale možno som si nevšimol. Účasť na tvorbe takých koncepcií a plánov, programov hospodárskeho sociálneho rozvoja, rozpočtov, akčných plánov, účasť na EIA a tak ďalej a tak ďalej. To by ma zaujímalo, že ako tam teda verejnosť participuje alebo neparticipuje, lebo vieme, že ohrozené to je v oblasti životného prostredia, stavebného zákona a tak ďalej sa popríjmali všelijaké také veci, kde ľudia sa budú cítiť, že sú úplne bokom. Ale to PHRSR ma zaujíma, rozpočet hlavne. Pýtali sme sa na to. Ja som to do tej prezentácie nedávala, pretože to bolo veľmi, veľmi nízke číslo. Ja som tam vybrala, alebo tých možností, že aké formy využívajú, bolo veľa a do prezentácie som dala len tie, ktoré boli aspoň na úrovni nejakých 20%, ale toto bolo veľmi slabé. Mali sme tam, či sa zapájajú do tvorby koncepcií a boli tam vymenované nejaké stratégie a bolo to veľmi slabé. Teda. K tomu prekvapeniu, ja som čakala, že to bude strašná katastrofa. A my v CVEKu k veciam pristupujeme tak, že sa vždy snažíme hľadať ako keby miesta, na ktorých sa dá pracovať, aby sa veci zlepšovali. Čiže tie body, o ktorých sme hovorili, na ktorých treba robiť, kde treba naozaj potlačiť transparentnosť, otvorenosť, zapájanie, komunikáciu, zvyšovanie tej dôvery, komunikáciu s ľuďmi, tak to je podľa mňa, akože pre mňa to bolo veľmi prekvapivé, že tie dáta ako keby štatisticky ukázali, že to naozaj funguje, že to má naozaj zmysel. Pán Žák? Ja by som ešte, ak by som mohla doplniť k tomu zapájaniu sa do tej tvorby koncepcií, tam je naozaj otázka, že či ľudia vedia o tej možnosti, či ju vnímajú ako vôbec reálnu pre nich, lebo my sme z tých prípadových štúdií, ktoré sme tu spomínali o zapájaní zraniteľných skupín do tvorby verejných politík, tam sme zistili, už teraz si nepamätám, v ktorom meste to bolo, ale že sa snažili zapojiť seniorov do tvorby komunitného plánu sociálnych služieb a urobili to formou takou, že urobili stretnutie v nejakej miestnosti na úrade, kde pozvali teda seniorov, pripravili si pre nich 30-slajdovú prezentáciu v PowerPointe, bola to miestnosť v podkroví, kde nebola klimatizácia, muselo sa tam ísť po schodoch a jednoducho tí seniori odtiaľ odchádzali úplne zmetení, absolútne nechápali, že o čom to malo byť. Čiže to je tá latka, o ktorej hovoríme a potom sa nemôžeme čudovať, že ľudia sa nezapájajú. Hej, ja len mám k tomu ešte také dve poznámky, že nechcem veľa hovoriť, ale práve tá debata o tých detských chorobách, participácie prebieha vo vedľajšej miestnosti, ale to, čo nám vyšlo z tých výskumov a to, čo vidíme aj v tej realite, keď beháme po teréne a teraz aj spolu s našimi koordinátorkami participácie,
že sú také dve slabiny, kde nie sme schopní ako keby dotiahnuť tú kvalitu procesu zapájania dosť ďaleko. Tá prvá vec sa týka naozaj komunikácie a teda informovania o tom, že čo nás čaká, ako to budeme robiť, čo od vás, ako od ľudí, ktorí sa zapojíte do tvorby verejných politík, budeme naozaj skutočne očakávať, aký veľký vplyv budete mať vlastne na záverečný podobu toho dokumentu. Budete len s nami konzultovať, alebo naozaj to, čo poviete, budeme brať vážne a jednak jednej, keď sa konsenzuálne dohodneme, to tam vložíme. Toto sú ešte také tie, ja to volám ako keby vyššia škola participácie a tu nám to teda ešte veľmi nejde. Už chápeme, že zapájať ľudí treba, že to je dôležité. A potom tá druhá vec ešte, ktorá súvisí s tvorbou verejných politík, a keď hovoríme hlavne o PHSR-kách alebo SEA, je, že vzniká tu taký falošný dojem a predstava, že keď participujeme, tak participovať majú všetci. A to celkom není reálne. Čím vyššie ideme, či na národnú úroveň alebo regionálnu úroveň, tak vlastne hovoríme o tých zástupcoch, ktoré takéto skupiny reprezentujú, či už sú to menšiny, alebo sú to proste aj odborné, expertné kruhy, alebo sú to ľudia, ktorí nejakým spôsobom, alebo subjekty, ktoré budú dotknuté tou politikou. A naozaj to, čo nevieme komunikovať, je vlastne výber tých zástupcov do toho procesu a ani žiadna zúčtovateľnosť od tých ľudí, ktorí sú súčasťou toho procesu, nejde smerom von. A to je dosť veľký problém. Áno. Patrik. Môžem? Ja budem veľmi krátky. Patrik Žák, mesto Trenčín. Istým spôsobom je to zamyslenie, ale v podstate taká otázka na to, že počas toho výskumu, či ste sa stretli s niečím, čo vám napovie k tomu, čo idem povedať teda. A to používa sa tu informovanie a s tým je spojená dôvera. Lebo teda participácia úplne na začiatok, aspoň informovanie je to úplne najjednoduchšie. Ale teda ja len z vlastnej skúsenosti, že keď máme čo je len zo pár tém v tom meste, ktorému podľa dát, povedzme, že najviac dôverujú, najviac ľuďom záleží na tom, čo majú najbližšie pri sebe väčšej snahe aj tých niekoľko tém vysvetliť, tak aby som vedel, že nejaká reálne veľká skupina ľudí ich vníma, pochopila a vieme si rozumieť, je tak náročné, že keď si toto celé poskladám, že to má robiť kraj, má to robiť štát, rôzne úrady, rôzne inštitúcie a tak ďalej, a teda tí ľudia fakt musia spať, musia ísť do roboty, musia sa starať o rodinu, že to množstvo času, ktoré zostáva človeku na to, aby venoval seba informovaniu, je tak malé, nehovoriac ešte scrollovanie Instagramu, TikToku a všetkého ostatného odpadu, tak že kde, ako keby, že my sa, aj vy sa snažíte, my sa, čo tu sedíme, sa to všetci pociťujeme, hej, že valíme, komunikujeme, ale že za tými ľuďmi, za všetkými nemôžeme ísť a keď participujeme, tak častokrát veľmi cieľene, hej, vnútrobloky, domovy sociálnych služieb a tak ďalej. Že či ste teda pri tej komunikácii vnímali od tých ľudí ten nedostatok času, ako keby, lebo tam ten aj záujem možno, že nie je, to tam je vidieť v tých dátach, ale že to sa objektívne nedá. Ani ja neviem nič o štátnom rozpočte. A to by som mohol, hej? Ale nemám ako a kedy. Bolo to tam, myslím, že takáto jedna z tých odpovedí práve pri tej informovanosti, jedna z častých bola, že nemajú na to čas. Že naozaj, že ľudia sa, máte v tom pravdu, že sa môžu cítiť zahltení tým, že jedna práca, deti, neviem čo, a jednoducho už im na to neostáva čas. Ale to som si myslel, že aj vy nemáte čas, nie? Že... No, hej. Ako občan. No. Hej. Lebo ako keby mám dôveru v tú odbornú a politickú stranu, ktorá by to mala mať v kompetencii, a to je tá dôvera, že ja to neriešim, lebo je tu niekto iný kompetentný, kto by to mal riešiť. No, ja pomaličky musím uzavrieť túto debatu, už mi aj tak neukazujú hodinky. Ja naozaj dávam šancu poslednej otázke. Kľudne sa postavte a môžete tú otázku povedať, tam je mikrofónik. Ja by som možno predsa, aby sme pánovi Žákovi aspoň trochu odpovedali. Mne sa zdá to, čo ste povedali, že to parciálne je jediná možná cesta zatiaľ. Hej, že venujem sa tejto téme, komunikujem ju, dám si priority, lebo všetko sa to evidentne nedá a robte aspoň niečo poriadne a ono sa to raz ukáže. Myslím si, že v tom, v čom žijeme, to podľa mňa robíte takto dobre. Na kurzoch zvyknem hovoriť, že sú takí ľudia, ktorí hovoria nedá sa. Obyčajne hovoria nedá sa, lebo. Ja ich opravujem, že hovorte dá sa ak. Samozrejme, že odkomunikovať nejakú tému
napríklad programu hospodárskeho sociálneho rozvoja alebo územného plánu alebo hoci čoho, nemôžem robiť tak, že dám ľuďom na to čas 1 týždeň, najlepšie medzi Vianocami a Novým rokom. Hej. Lenže ten čas bol predtým. Ja hovorím, keď nevenuješ čas komunikácii predtým, dobehne ťa to potom. Hej. Čiže ten čas my na to musíme. My od, neviem ktorého, 89. vždy, a možno ešte aj predtým, všetko musíme urobiť, lebo keď to nestihneme do pondelka, bude prúser. No, tak sa participácia robiť nedá. A keď hovoríme o participácii, koľko kníh bolo popísaných a preložených u nás, a ako tá participácia v skutočnosti vyzerá. Hej. My robíme spustu vecí akože. Škoda, že som nešiel aj vedľa, ale neviem sa rozdeliť, lebo tu je jeden dokument, že ako si predstavuje Košický samosprávny kraj participáciu. To je výsmech. To je výsmech, čo napísali, že o čom bude participácia, o pohybových aktivitách študentov stredných škôl. To je participatívny projekt. Prepáčte, máme toľko prúšvihov. Ja to doplním. Ten projekt, ktorý sa týka Košického samosprávneho kraja, a teraz ste ho spomenuli, to, čo bolo na ňom participatívne, alebo to, čo bude na ňom participatívne, je práve diskusia s tými, ktorých sa to má týka, teda priamo so študentami a priamo o tom, aké typy aktivít vlastne. Je to dôležité, lebo napríklad teraz sa robili veľké výskumy v rámci Bratislavského samosprávneho kraja, kde tínedžeri trpia veľkými depresiami a dievčatá. Nie, je to jedna z aktivít, ktorá bola vybratá, hej. Iba vlastne hovoríme o tom, že to spektrum možností, kde viete diskutovať a viete niekoho zapojiť, sa môže týkať aj športových aktivít v kraji. Isté, že územný plán a PHSR je dôležitejšie, ale z pohľadu koho to budeme tvrdiť. Takže to len chcem obhájiť Košický samosprávny kraj, aby teraz nedostali túto do žiackej knižky, lebo si myslím, že je to príklad zapájania mladých ľudí do rozhodovania o tom, ako bude vyzerať telesná výchova a športové aktivity. Ja iba jednu vetu, to chce čas. My nemáme kultúru zapájania, my nemáme kultúru občianskej angažovanosti. Keď som hovorila o tých škandinávskych krajinách, oni s tým začali v 60. rokoch, 70. My sme tu do 89. nemohli nikto nič povedať. Takže ja by som opäť sa snažila to otočiť na tú optimistickú nôtu, že začníme robiť niečo a postupne. Ja viem, že je to depresívne pre mnohých z nás, ale nemáme inú možnosť. Proste nemôžeme mávnuť rukou a povedať, že kašľať na to. Hej, začneme stredoškolákmi, nevadí. A práve začínať stredoškolákmi a mladými ľuďmi je dôležité, pretože vlastne tam sa učia, ako to môžu robiť neskôr. A keď sa tu bavíme o zapájaní menšín, je to z menšín svoje mladí ľudia. A teraz vlastne sme dali najavo, že však ten hlas mladých ľudí nás tak nezaujíma. Lebo vlastne my vieme lepšie, čo oni chcú a čo potrebujú. Takže to je presne proti princípom participácie. Ale v každom prípade, dámy, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa s nami podelili o výsledky reprezentatívneho prieskumu na tému verejnosť a participácia, alebo participácia z pohľadu verejnosti. Kľudne si, dámy, odchyťte, teraz vlastne prichádza malá obedová gastronomická vsúka, takže vás všetkých srdečne pozývame na obed. A pokračujeme o 13:20 a otvoríme dve témy. Tá prvá téma, ktorá bude vo vedľajšej miestnosti, teda v pracovni, je téma zo života regiónov, kde sa budete práve môcť s koordinátorkami participácie trošku viacej zblížiť a dozvedieť sa o tom, čo sme robili spolu s nimi v rámci úradov samosprávnych krajov, na akých politikách, témach, projektoch sme spolupracovali, kde teda došlo k zapájaniu verejnosti. A potom tá druhá ponuka je naviazaná na workshop, kde zasa použijem to kľúčové slovo riadená participácia, teda princípy a pravidla zapájania verejnosti, kde sa trošku naučíte viac o tom, ako teda verejnosť zapájať a ako to robiť, keď ste z nejakej verejnej inštitúcie, mesta, obce, kraja alebo ministerstva. Takže dámy, Elena aj Alenka, ďakujem veľmi pekne za váš čas, za to, že ste s nami zdieľali svoje poznanie. A iba vás ešte chcem upozorniť, že večer máme diskusný formát choreografie zmeny,
Kam kráčaš Slovensko, a tam bude vystupovať aj Elena Galo-Kriglerová spolu s Mišom Vašečkom, so Zuzanou Očenáš-Vačičákovou a spolu s našim splnomocnencom. A bude to moderovaná diskusia, kde sa určite dotkneme aj témy dôvery verejných inštitúcií, mimovládnych organizácií, participácie a všetko okolo. Takže ďakujem vám veľmi pekne a dobrú chuť.